Ťažba nerastných surovín, baníctvo či priemyselná výroba. Priemyselný život v Uhorsku sa do veľkej miery sústredil aj na Slovensku. O technických pamiatkach budeme v podcaste Oživené pamiatky hovoriť s Terezou Bartošíkovou z referátu technických pamiatok Pamiatkového úradu Slovenskej republiky. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A s Lukášom Paterom, historikom z občianskeho združenia Čierne diery a vedeckým pracovníkom Slovenského banského múzea. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Skúsme si na úvod predstaviť technické pamiatky, ktoré máme na Slovensku. S čím sa spájal ich vznik? Spájal sa hlavne s priemyselnou výrobou a samozrejme aj s ľudskou činnosťou. Človek si už odpadávna potreboval vyrábať nejaké nástroje alebo materiál, ktorý používal pri dennej spotrebe. A po všetkom tom nám dodnes zachovali sa mnohé výrobné objekty, industriálne pamiatky a pamiatky po vede a technike, ktoré dnes teda spoločne skúmame a snažíme sa nejakým spôsobom zachraňovať. Ako by sme ich možno mohli kategorizovať? Či už podľa regiónov, alebo podľa toho využitia? Na pamiatkovom úrade vedieme túto kategóriu ako technické pamiatky s tým, že zahŕňa pamiatky vedy, techniky a výroby. Pamiatky vedy, to sú napríklad observatória, hvezdárne, nejaké meracie prístroje a podobne. Pamiatky techniky sú najmä technická infraštruktúra. To znamená vodárenstvo, elektrika, rôzne dopravné stavby. A pamiatky výroby sú tie, ktoré sú zamerané na výrobu nielen tú veľkovýrobu industriálnu, ale aj na takú tú menšiu remeselnú. Takže od nejakých dielní, manufaktúr až po veľké továrne. Môžeme hovoriť o tom, že trebárs po prívodných tokoch sa objavovali iné typy pamiatok, v hornatých oblastiach zasa prevažuje niečo iné, nejaký iný priemysel alebo možno iná činnosť ľudská? Baníctvo a banícke pamiatky sú prevažne orientované do horského terénu, či už to bolo to stredoveké baníctvo, ktoré je také so Slovenskom späté a možno aj to najslávnejšie, čo medzi verejnosťou je. Takto samozrejme v banských mestách, ale niektoré technické pamiatky sa nachádzajú inde. Čo sa týka napríklad pohonu technických zariadení, to bola veľmi dôležitá voda v minulosti. Bez vody vlastne bolo veľmi obťažné akýkoľvek stroj dostať do pohybu a nejak zvýšiť výkon. Preto či už mlyny, hámre, nejaké dielne vznikali často s vodným pohonom pri potokoch a riekach, na ktoré je Slovensko veľmi bohaté. Poďme spomenúť také nejaké najznámejšie alebo najzaujímavejšie z tých pamiatok. Možno vy venujete sa tomu, pán Patera, už niekoľko rokov určite. Samozrejme, ako na Slovensku je množstvo zaujímavých pamiatok. Otázka je teda, že z akej výrobnej sféry alebo z akého priemyselného odvetvia. Pokojne vyberte reprezentanta za... Tak ako keď sme už spomínali to baníctvo a hutníctvo, tak samozrejme aj po ňom sa zachovali dodnes mnohé zaujímavé objekty. Napríklad na Spiši alebo na Gemery. To sú objekty vysokých pecí alebo pozostatky po banských závodoch. Z vysokých pecí by som spomenul napríklad Etelku v Nižnej Slanej a vysokú pec Karol vo Vlachove, ktoré sú nedaleko od seba. To sú vysoké pece z obdobia 60. až 70. rokov 19. storočia. Sú tu drevoholné vysoké pece a jedny z posledných, ktoré boli na našom území vlastne postavené, pretože už v zahraničí v tom období niekoľko desaťročí fungovali koksové vysoké pece. No a tieto objekty sa zachovali viac menej v pôvodnej podobe až na jeden detail, lebo po skončení výroby boli adaptované na úpravne železných rúd, ale tá hmota tých pecí, hlavne teda pri Etelke, zostala ako zachovaná. Tam je dodnes vidieť celá výmurovka vysoké pece z tých tehál a železných obručí. No a potom samozrejme sú to aj objekty po inej priemyselnej výrobe, ako sú napríklad textilky, pivovary, liehovary, rôzne objekty nejakého spracovateľského, drevárskeho priemyslu a každá oblasť Slovenska je v niečom špecifická. A tie hornaté časti Slovenska sú napríklad bohaté aj na drevárskú výrobu, nájdeme tam zaujímavé vodné elektrárne, tie južné oblasti, ktoré sú rovinaté, tak tie sú skôr orientované na poľnohospodársku výrobu, napríklad cukrovári, mlyny, liehovári, mliekárne a podobne. A tak tiež sa po nich zachovalo niekoľko desiatok veľmi hodnotných a zaujímavých objektov. Pani Bartošíková, vy máte nejakú obľúbenú technickú pamiatku? K dráhe pamiatkara, ktorý sa venuje technickým pamiatkám, možno priviedla ešte zo študentských čias elektráreň v Piešťanoch, ktorú sa podarilo mojim o rok starším spolužiakom veľmi pekne obnoviť. A možno to bol práve taký impuls, že aj
zo študenta, ktorý sa venuje len takejto téme, sa to dá niekam dotiahnuť a je možné sa podieľať na záchrane technickej pamiatky. A teda doteraz ju považujem za jednu z tých lepšie obnovených technických pamiatok na Slovensku. Vy ste spomínali, že teda na pamiatkovom úrade máte teda zoznam týchto technických pamiatok. Koľko ich je dokopy? Pamiatkových objektov, technických pamiatok evidujeme približne 800. Presný počet sa veľmi ťažko definuje. Do tohto počtu totiž sú zahrnuté napríklad aj obytné budovy pre výrobné závody alebo niektoré bunkre z prvej svetovej vojny. Takže veľmi záleží od toho, ako si tú množinu technických pamiatok ohraničíme, ale momentálne teda ten počet, ktorý považujeme za technické pamiatky, je 800 kusov. A ostali v nich aj zachované nejaké technológie? Áno, sú pamiatky technické, v ktorých sú zachované technológie, ale nie je to podmienka ochrany. Technická pamiatka môže byť technickou aj bez technológie. Väčšina technických pamiatok má pamiatkové hodnoty, ktoré sú súborom viacerých pamiatkových hodnot. Technická hodnota je iba jedna z nich. Veľakrát sú tam architektonické hodnoty, urbanistické, krajinné. Je to veľmi rôzne a oni aj niektoré tie technické pamiatky, keby špecifické typologické druhy, majú špecifické alebo viac niektorého druhu tých pamiatkových hodnôt. Napríklad banické pamiatky veľmi často majú napríklad krajinnú hodnotu, lebo oni veľmi menili a utvárali tú krajinu okolo seba. Rovnako urbanistické hodnoty, keďže sú povedzme dominantami v tej krajine, respektíve niektoré z týchto veľkých banických, hutnických areálov boli aj mestotvorné, že vlastne mestá vznikali tam, kde boli tie objekty. Kdežto zase niektoré, povedzme z 19. storočia technické pamiatky, poľnohospodárske, povedzme veľkomlyny, tak tie mali skôr výrazné architektonické hodnoty. Keďže sa stávali ako taký reprezentant pokroku, ten majiteľ sa s nimi vlastne chcel chváliť, bola to značka, tak ich stavali veľmi honosné. Takže vlastne napríklad tie výtvarné hodnoty, remeselné hodnoty sú zase častejšie napríklad pri tomto druhu pamiatok. Technické hodnoty sa nachádzajú pri väčšine tých objektov, lebo každý z nich nejakým spôsobom zasiahol do dejín vlastne pokroku ľudskej spoločnosti a vlastne toto je aj to, čo definuje ako keby technickú pamiatku. Je dôležité, že vlastne boli nejakým nositeľom pokroku v tej spoločnosti a uchovávajú aj tú vedomosť o tom, ako napríklad sa menil napríklad nejaký technologický proces, alebo celkovo ako zanikalo nejaké odvetvie priemyslu, ako prechádzalo od vzniku cez konjunktúru až povedzme k zániku. A vlastne pre nás sú dôležité aj tie prvé etapy, tie ako keby prví reprezentanti, to keď bolo niečo prvýkrát na Slovensku. Ale pre nás sú zároveň dôležité aj tie úplne posledné fázy, kedy už napríklad sú posledná drevouholná pec a podobne. Takže na tie pamiatkové hodnoty sa dá pozerať veľmi zoširoka. Pán Patera, vy sa pri svojej práci stretávate aj priamo s tými zachovanými technológiami? Veľmi zriedka. Napríklad, keď skúmame vodné mlyny na Slovensku, tak tam sa častokrát stane, že nájdeme v tom opustenom nejakom vodnom mlyne alebo nejakom strojnom mlyne ešte časť technológie. Samozrejme niekedy je aj kompletne zachovaná, ktorá prežila v tej budove 50 rokov alebo 60 rokov od zastavenia mlyna. Takisto aj čo sa týka pohonu, nejaké vodné turbíny, plynosacie motory, tak to sa ešte stále dá nájsť v týchto opustených mlynoch. Ale ako náhle sa už dostaneme niekam do väčších miest a skúmame nejaké väčšie industriálne objekty, tak tam už vo veľkej väčšine prípadov tá technológia zmizla. Čím je napríklad objekt dlhodobo využívaný, napríklad, že fungoval napríklad 130 rokov alebo koľko, tak sa tá technológia samozrejme počas tých rokov menila, modernizovala sa, staré stroje sa nahradzovali modernejšími, výkonnejšími a samozrejme potom treba spomenúť aj to, že pokiaľ fabrika končila svoju prevádzku, tak mnoho z týchto strojov skončilo bohužiaľ v šrote. To je taká tá posledná fáza vlastne fungovania fabriky, kedy sa
majiteľ alebo firma snažila ešte nejakým spôsobom speňažiť to, čo sa ešte v tom objekte nachádzalo. Takže v takýchto prípadoch už sa technológia nezachovala. A to sa netýka len veľkých nejakých textilných fabrík a podobne, ale týka sa to napríklad aj mlynov, či už nejaké priemyselné, ale aj samozrejme vidiecké. Narazili sme na prípady, kedy pán majiteľ, potomok mlynárskej rodiny, napríklad vykúchal svoj mlyn a dal ho do šrotu, teda tú technológiu, ktorá sa dala speňažiť, a v tom prípade teda už sa tam nič nezachovalo. Samozrejme nie je to len otázka strojov a železa, ktoré sa nachádzalo v mlynoch, ale častokrát sa rozoberie aj ako drevená konštrukcia, či už ako teda sa predáva ako drevo, alebo ako napríklad skončí v peci niekedy. Takéto prípady sme tiež bohužiaľ našli. V akom stave sú tieto pamiatky v súčasnosti? Dá sa to nejako zovšeobecniť? Ja si myslím, že v najlepšom stave sú technické pamiatky, ktoré ešte stále slúžia pôvodnému účelu. Tam je aj najlepšie zachovaná práve tá technológia. Môžu to byť napríklad vodné elektrárne, ale aj veľa vodárenských objektov. Či už čerpacie stanice, vodojemy a podobne. V týchto objektoch tým, že sa udržiavajú v prevádzke, tak je tam pravidelná údržba. A je tam pravidelná údržba aj týchto strojov. Samozrejme dozor nad tým, aby tam niekto neprišiel, neukradol nejakú súčiastku a podobne. A to veľmi prospieva týmto pamiatkam. Že najlepšie zachované pamiatky sú tie, ktoré sú stále funkčné. Len teda tak pre spresnenie, je možné, že technológia, ktorá vlastne bola zavedená pred tými 100 rokmi, tak sa stále používa a len sa nejako rozšíri, vylepší? Práve vo vodných elektrárniach niektoré tie vodné turbíny sú ešte pôvodné. Oni nemali dôvod ju meniť, boli to veľmi robustné technológie, ktoré boli odolné a keď sa udržiavali, tak vlastne sa nemohli pokaziť. A dôležité bolo, aby boli pravidelne premazávané, aby boli menené tesnenia. A jediné, čo sa na nich mení, tak sú skôr tie prvky automatizácie tej prevádzky alebo ovládacie prvky. Tie sa niekedy menia, niekedy sa iba doplnia nové, ale teda vlastne napríklad tie staré ovládacie dosky tam zostávajú, čo je ideálne. A kde by sa mala, keď už sa teda niekto rozhodne, začať obnova takejto pamiatky? Takejto, ktorá stále funguje, tak netreba začínať obnovu, lebo je teda udržiavaná v dobrom stave. Takže väčšinou pri takomto objekte stačí, keď sa napríklad natrie fasáda. Lebo tie fasády sú samozrejme vystavané poveternostným vplyvom a je občas potrebné ich na novo skrášliť, ale vlastne tie interiéry v tomto prípade bývajú udržiavané. Dôležité je napríklad aj údržba striech, okapov a podobne, kedy vlastne iba tým, že si napríklad nevšimneme nejakú jednu chýbajúcu škrydlu, tak môže dojsť postupom k veľkej degradácii napríklad v krove. Takže je potrebné mať tú pravidelnú údržbu. Ak je pravidelná údržba, není treba veľká obnova. Ako náhle sa údržba zanedbá z rôznych dôvodov, či nejaké majetkové zmeny, alebo povedzme nejaký zánik tej funkcie pôvodnej, tak potom už sa musí pristupovať k väčšej obnove. Ak objekt má prejsť nejakou väčšou konverziou, tak v tomto prípade nastupuje krajský pamiatkový úrad, ktorý musí stanoviť podmienky pre túto obnovu. Väčšinou na začiatku je dobré, ak celej obnove predchádza séria výskumov, napríklad pamiatkový výskum architektonicko-historický, ktorého súčasťou môže byť rôzne podvýskumy ako archívny výskum, dendrochronologický výskum a podobne. Čím viac vieme o danom objekte, tým lepšie vieme potom realizovať obnovu. Keď tieto všetky podklady získa krajský pamiatkový úrad, tak vlastne môže vydať rozhodnutie, podľa ktorého potom vlastník obnovuje pamiatku. V tomto rozhodnutí môže byť definované, akým spôsobom sa má pristupovať napríklad k tej technológii, k okenným výplniam, k fasádám, k celkovej dispozícii toho objektu a podobne. Pričom samozrejme je tam neustály dozor, aby bola tá kvalita tej obnovy čo najlepšia. Záleží ale dosť od spolupráce vlastníka. Keď tento vlastník má záujem, stotožní sa s rozhodnutím Krajského pamiatkového úradu, tak vtedy tie objekty sú veľmi pekne obnovené. Niektoré z týchto technických pamiatok v posledných rokoch
získavajú aj významné ocenenia. Tu môžeme spomenúť napríklad trakčnú meniareň v Smokovci, o ktorej vlastne aj projekt Oživené pamiatky vytvoril dokumentárny film, ktorý, milí poslucháči, nájdete na webe projektu. A teraz poďme ďalej k tomu historickému výskumu. Pán Patera, ako vyzerá historický výskum pri nejakej konkrétnej technickej pamiatke? To je dobrá otázka, pretože ja považujem ako samozrejme záchranu technických pamiatok nielen ako tú obnovu samotnej budovy, ale aj ten výskum, ktorý sa skrýva za tým. Ja na Slovensku považujem historický výskum industriálnych pamiatok, ale celkovo aj ako hospodársky dejín za pomerne slabo vyvinutý, alebo respektíve je dosť ako pozadu oproti napríklad Českej republike alebo zahraničiu. A aj tá nízka miera poznania priemyselných pamiatok na Slovensku vytvára problém, že niekedy nie sme schopní úplne ako doceniť nejaký industriál, ktorý sa nachádza v našom okolí. A samozrejme aj široká verejnosť malokedy vníma industriálne pamiatky ako niečo hodnotné, čo by stalo za záchranu. A potom to niekedy môže vyústiť až do demolácie vzácneho objektu, pretože sa nevedelo, že aký bol hodnotný. A my ako historici, ktorí skúmame tieto industriálne pamiatky, tak samozrejme to poznanie vychádza najčastejšie z archívov, kde chodíme skúmať originálnu stavnú dokumentáciu alebo taký ten nejaký vývoj toho objektu v čase, ako sa teda prestavoval, doplňal o novú technológiu a podobne. No a takisto aj veľmi napomocná je regionálna literatúra od miestnych historikov, badateľov, ktorí častokrát vedia dopatrať sa k informáciám, ktoré my ako historici by sme zisťovali veľmi, veľmi dlho a veľmi ťažko. Taktiež sú nám napomocné aj spomienky pamätníkov, pretože tí zažili ešte tú poslednú fázu výroby a pamätajú si takisto detaily, ktoré už častokrát nie sú ani na papieri napísané. Ďalší problém je napríklad to, že po tej poslednej fáze výroby v niektorých fabrikách na Slovensku, tak sa archívy nezachovali, alebo respektíve stále sa nachádzajú v niektorých tých opustených výrobných objektoch, nejaká dokumentácia a podobne. Takže tam niekedy je veľmi ťažké sa k niečomu dopracovať. Napríklad v Českej republike ja veľmi rád sledujem nielen ako obnovu pamiatok u našich susedov, ale taktiež aj ten historický výskum. Tam je to vidieť na prvý pohľad. V Českej republike je tento výskum industriálnych pamiatok oveľa ďalej. Vychádzajú špecializované napríklad publikácie, či už odborné alebo popularizačné o industriálnych objektoch, technických pamiatkách a podobne. Samozrejme aj publikácie zamerané na konverziu, na nové využívanie industriálu, lebo to je častokrát už u nás problém, že nie každý si vie predstaviť, ako by daný ten výrobný alebo technický objekt vedel adaptovať na nový účel. A tam si myslím, že by sme mali čerpať nejakú tú inšpiráciu práve zo zahraničia, kde môžeme nájsť príklady, kedy sa vlastne hociaký výrobný objekt dokáže adaptovať na novú funkciu. Či už je to nejaká obytná, administratívna, kultúrna, napríklad galéria, múzeum a tak ďalej. Tých možností je nespočet. Takže myslím si, že od toho poznania sa potom odvíja aj všetko to ostatné. Vy ste to už vlastne naťukol. Ako teda oživiť konkrétnu nejakú technickú pamiatku a zároveň zachovať toho ducha? Tu veľmi ide o to, o aký druh technickej pamiatky ide. Keď sú to napríklad objekty ťažkého priemyslu, tieto sa adaptujú oveľa zložitejšie ako objekty ľahkého priemyslu, napríklad textilky. Objekty ťažkého priemyslu totiž vôbec neboli stavané na to, že by sa im mohla meniť funkcia. Oni boli stavané pre danú technológiu a vlastne bola tá technológia obstavávaná tou budovou. Často to bolo práve takto. Takže vlastne keď prestala fungovať alebo bolo treba modernizovať tú technológiu, tak často celý ten objekt vlastne musel ísť k zemi. Keď ho ale chceme zachovať, tak vlastne musíme prihliadať práve na toto, že oni nie sú stavané na akúkoľvek funkciu. Lepšie sú pre nich funkcie, ktoré sú šetrnejšie a napríklad nevyžadujú energetickú efektívnosť v súčasných štandardoch. Lebo tieto objekty boli často exotermické, alebo teda boli stavané na to, že vlastne vyžarujú teplo a bolo to tak robené, aby sa toho tepla ľahko zbavovali. Ale tým pádom oni nie sú schopné v sebe to teplo udržať, lebo tá konštrukcia bola takto stavaná. Preto napríklad bývanie do nejakého továrenského objektu pre hutníctvo je dosť ťažké dať. Nie je to vylúčené, ale musí sa to robiť úplne inými spôsobmi.
A zase je tam napríklad aj problém veľkosti týchto objektov. Oni majú veľmi veľké konštrukčné výšky alebo veľkú hĺbku toho objektu, takže vlastne je ťažké ich presvetliť. Takže preto vlastne to bývanie do nich je ťažké umiestňovať. Niektoré iné objekty pre ľahší priemysel, napríklad textilky, veľkomlyny alebo aj malé mlyny, sa pre bývanie napríklad adaptujú oveľa jednoduchším spôsobom. Tieto objekty boli menšie, väčšinou boli z materiálov, ktoré ešte boli tradičné, napríklad tehla, kde je to jednoduchšie adaptovať, zároveň tá dispozícia týchto objektov bola voľnejšia. Oni vlastne boli stavané na to, že tá technológia sa každých pár rokov vymení. A vlastne nebolo ale treba búrať celý objekt. A práve preto sa oveľa lepšie a ľahšie na nich robí aj táto následná konverzia. Napríklad v zahraničí vidíme, že aj ťažký hutnícky priemysel sa dá adaptovať na nový účel a nemusíme ísť veľmi ďaleko za naše hranice. Napríklad v Ostrave Vítkovické železiarne, ktoré v 10 rokoch skončili svoju prevádzku, tak je to stále teda zachovaný ako ten ťažký priemyselný objekt. A dnes sa dá využiť, alebo vidíme, že sa dá využiť aj na široké spektrum nových účelov. Jednak je tam umiestnené múzeum, ktoré teda dokumentuje tú hutnickú výrobu v tej Ostrave, ktorá bola veľmi bohatá, ale taktiež tam vidíme, že napríklad objekty ako je plynojem, tak sa využili ako konferenčná alebo kongresová sála. Taktiež to veľké nádvorie tej železiarne je každoročne využívané na hudobný festival Colors of Ostrava, ktorý teda je ako veľmi obľúbený a samotný teda ako areál púta ako veľmi veľkú pozornosť návštevníkov a dnes sa radí vlastne medzi najnavštevovanejšie industriálne objekty vlastne v Česku a na Slovensku. Taktiež ešte sú tam objekty, kde boli umiestnené dúchadlá, tak tá technológia tam do veľkej miery zostala a okolo toho je teda vybudovaný svet techniky, kde sa dajú vidieť rôzne nejaké technické zaujímavosti alebo vyskúšať si nejaké fyzikálne javy v praxi. Taktiež je tam aj v jednej prázdnej hale vybudované Národné múzeum zemedelství, teda poľnohospodárstva. Čiže vlastne v areáli nejakých železiarní, ktorých by sme našli aj v Čechách, aj na Slovensku niekoľko ďalších príkladov, tak vidíme, že aj tam sa dá využiť akože z jedného objektu alebo z jedného areálu aj viacero ďalších takýchto ako konverzií industriálnych stavieb na nový účel. Taktiež potom aj ako z toho ľahkého priemyslu, ako sme spomínali, tak práve textilné továrne jednak sú vhodné aj na to bývanie, ale skôr napríklad sa im hodí administratívny nejaký charakter. Je to jednak vidieť aj v Bratislave, napríklad Pradiareň 1900, to je taký čerstvý príklad, kedy sa bývalá textilná fabrika premenila na administratívne centrum, ale taktiež je to veľmi populárne aj v zahraničí. Tie objekty sú priestranné, veľké, presvetlené tými obrovskými oknami, ľahko prístupné, väčšinou sa nachádzajú v centre mesta, alebo samozrejme pokiaľ industriálny objekt niekde na dedine alebo niekde osamotene v lesoch, ako napríklad niektoré staršie železiarne, tak tam sa už trošku akože zložitejšie hľada nejaká nová funkcia. Pani Bartošiková, ako na pamiatkovom úrade vnímate tú súčasnú situáciu technických pamiatok na Slovensku? Ide to dobrým smerom? Sú nejaké pozitívne prípady? Oproti minulosti sme začali chrániť oveľa viac industriálnych pamiatok, to znamená tých pamiatok väčšej výroby. V minulosti sa zvykli chrániť len menšie ľudové stavby, prípadne banské areály. Teraz už vlastne pristupujeme k ochrane stavieb z 20. storočia. Niektoré objekty už sú chránené aj z druhej polovice 20. storočia. Najnovší objekt, ktorý máme zapísaný do pamiatkového fondu, je železničná stanica v Nových Zámkoch, vrátanie 2 vodojemov, ktorá bola postavená vlastne v 60. rokoch v bruselskom štýle so zachovaním aj umeleckých diel, ktoré vlastne pretrvali až do súčasnosti. Takže vlastne ten trend je taký, že už sme schopní jednak vyhodnotiť a jednak obhájiť pred verejnosťou aj majiteľmi ochranu aj už takéhoto novšieho druhu technických pamiatok. To považujem za veľmi dôležitý faktor. Ďalšia taká pozitívna vec je možno to, že verejnosť sa o to začína viac zaujímať. Začínajú byť študenti, ktorí sa venujú rôznym industriálnym témam, či už na poli histórie, ale aj architektúry napríklad.
a tým vlastne nám rastie aj množstvo poznania, ktoré máme o týchto pamiatkách, keďže aj tá akademická sféra už sa tomuto venuje. A aj to povedomie tých niektorých majiteľov začína byť po tom, čo boli vlastne niektoré technické pamiatky a ich obnovy ocenené, začína byť vnímané tými majiteľmi, akože majú nejakú hodnotu. Samozrejme, toto je veľmi individuálne. Niektorí tí majiteľia k tým pamiatkám majú väčší vzťah, ale teda nie len k technickým všeobecne, k svojmu vlastníctvu. Niektorí považujú pamiatku skôr za príťaž, alebo už ten status národná kultúrna pamiatka je podľa nich príťažou. Ale myslím si, že je to na dobrej ceste. Dúfam, že zvýšenou osvetou, väčším počtom publikácií k tejto téme sa tento stav bude zlepšovať. A samozrejme je tu ešte aj taká vec, ako je napríklad skúsenosť stavebných firiem alebo remeselníkov s obnovami. A postupne je viac ľudí, ktorí sú schopní dobre obnoviť technickú pamiatku. Lebo je to veľmi špecifické. Niektoré tie prvky potrebujú iný princíp obnovy, napríklad tá technológia. Na tomto poli by sa ešte dalo zapracovať. Myslím, že ľudia, ktorí vedia zreštaurovať stroj, tak tých na Slovensku je veľmi malý počet. Bolo by dobré, keby ich bolo viac. Takže dúfam, že v tomto smere to pôjde ešte do budúcna lepšie. A aj keby sa podarilo ešte ochrániť viac technických pamiatok, tak by som bola veľmi, veľmi rada. Pán Patera, aké aktivity vyvíja občianske združenie Čierne diery v oblasti technických pamiatok? Je to samozrejme hlavne výskum. Snažíme sa jazdiť po celom Slovensku a dohľadávať industriálne objekty, ktoré boli dlhodobo mimo záujmu verejnosti. Tam pracujeme hlavne so starými mapami, kde sa ešte mnoho z týchto objektov nachádza, teda sú tam popísané. Dnes teda skúmame, v akom stave sa zachovali, alebo či už teda alebo existujú, alebo neexistujú. Robíme ako fotodokumentáciu, naše poznatky potom pretavujeme do kníh alebo rôznych výstav, publikácií a podobne. No a takisto aj, to je vlastne taká tá skôr teória a potom aj samozrejme prakticky zachraňujeme niektoré objekty, ktoré sme si vytipovali. Spomenul by som napríklad bytový dom železiarov v obci Betliar na východnom Slovensku, ktorý sme teda ako v spolupráci s našimi partnermi odkúpili a dnes sa snažíme ho opraviť do pôvodnej podoby a znova využiť na bývanie, ako to bolo kedysi. Tá bytovka je v podstate taký typický obytný objekt, aký by sme našli pri železiarniach v polovici 19. storočia a vo svojej pôvodnej podobe sa zachoval dodnes, ale aj s tými pozitívami aj negatívami samozrejme. To znamená, že nemá elektrínu, tečúcu vodu, odpad, vyriešený kanalizáciu a podobne. Takže to sa samozrejme snažíme týmto ako vybaviť a aby sa teda využíval na nájomné bývanie. Tieto objekty sú v Betliari 2, my pracujeme na tom menšom, ten väčší má tiež už svojich majiteľov, ktorí tiež ho veľmi citlivo opravujú, ale samozrejme už samotný objekt železiarne neexistuje, ten už bol zbúraný na začiatku 20. storočia. A okrem toho je tam ešte tretí objekt, ktorý je ako kasíno. Je to úradnícke kasíno z prelomu 19. a 20. storočia, čo ale si samozrejme predstavujeme skôr ako taký zabavný objekt, kde si úradníci mohli dať čaj, kávu, vypiť si niečo a zahrať si nejaké kartové hry. A nejaké ľudové zábavy tam konali, nie ako v dnešnom ponímaní kasíno. A samozrejme súčasťou bol aj čitateľský klub a nejaké diskusné krúžky a podobne. No a to je vlastne ako taký praktický nejaký aspekt našej práce a samozrejme pomáhame aj iným, či už industriálnym alebo neindustriálnym objektom, ktoré sa snažíme zachrániť, napríklad kašteľ v Jelšave, kde spolupracujeme teda s miestnou komunitou a taktiež aj mnoho ďalších objektov naprieč Slovenskom, ktoré sa opravovali a kde sme participovali ako nejaký partner alebo sme nejakým spôsobom pomohli. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem vám obom za zaujímavé rozprávanie o technických pamiatkách. Som rada, že pozvanie prijala Tereza Bartošíková z Pamiatkového úradu Slovenskej republiky.
Ďakujem. A Lukáš Patera z občianskeho združenia Čierne diery a zároveň zo Slovenského banského múzea. Ďakujem za pozvanie. A ja vám, milí poslucháči, ďakujem za pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom dieli podcastu Oživené pamiatky. Tvorba tohto podcastu je podporená z verejných zdrojov z Fondu na podporu umenia a vzniká v spolupráci s Pamiatkovým úradom Slovenskej republiky.